každý deň, keď sa zobudíte. Príjmite úplne novú verziu seba. Každý centimeter vašej pokožky si zaslúži byť ošetrovaný jemne. Intímny hygienický gel, navrhnutý pre intímne zdravie. Chráni vašu tajnú záhradu po celý deň. Naplňajte každý deň sebavedomím a vitalitou. Inšpirované orientálnou botanickou históriou, starostlivo vybraných 5 bylinných rastlín. Cesnak, zemoles, koreň sofory, felodendron a plod z cindie. Vedecky extrahované, efektívne kombinované, spájajúce prírodné antibakteriálne zložky s aktívnou esenciou a čistiacou silou. Vedecky prispôsobené na splnenie potrieb intímnej pokožky. Starostlivo formulované s mierne kyslým pH. Na udržanie rovnováhy intímnej flóry a prinášajúce osviežujúcu a upokojujúcu starostlivosť vašej pokožke. Bezfarebné, bez zápachu, nedráždivé, bez záťaže, kedykoľvek, kdekoľvek. Dajte svojmu telu osviežujúci pocit. Nechajte svoju náladu tancovať, keď ho použijete po cvičení. Na odstránenie vlhkosti a tepla v intímnej oblasti. Použite ho pred a po intímnych chvíľach, aby ste zabezpečili zdravú, bezpečnú čistotu. Použite ho, aby ste sa vyhli menštruačnému zápachu alebo nepohodliu. Udržujte najlepší stav. Použite ho pri praní intímneho oblečenia, aby zostalo svieže a antibakteriálne. Intímny hygienický gel. Postoj k životu, záväzok k zdraviu. Intímny hygienický gel. Starostlivosť o intímne zdravie. Užite si chvíle rozmaznávania.